Zdravím všetkých chlopov tohto videa, asi si pamätáte, že som s novým motorom mal dajaké problémy. Na tomto pitbajku mi začalo po pár kilometroch na novom motore problémovať prevodovka a presnejšie to, že pitbike chytal falošný neutrál. Pri podradení niekedy dvojka vyskočila, tak už som na to nemal nervy, tak ma to nebavilo už na takom pitbajku sa voziť, tak mi celý čas stal. Neskôršie som sa rozhodol tento pitbike odniesť mechanikovi, pretože činu rozoberať, no ďakujem pekne, ale nie. Toto je ináč už stovkové video na tomto kanáli, takže príjemné sledovanie. Čo? Ty koko, zobraj, spadol mi motor. Je to fakt choroba čin a je to aj veľký mínus. Toto sú hnusné Pitbajky. preklaté výne špinavé. Nový motor. Ešte ani nebehal poriadne. No, takže začínam s pitbajkom, posledný krát si ho naštartujem, pretože neidem sa povoziť. Potrebujem vyliať olej stade, aby to ten typek nemusel, aby sa mi nevylial ten olej v aute, proste zbytočne. Oktávku som si odsúval, naštartujem, aby nahriať motor, vyliem olej. Takže poďme na to, hej. Najprv vylejeme olej, budeme dávať dole motor. Že všetky komponenty a elektriku podpájať, všetko odmontovať, vybrať a odniesť. No, takže poďme si naštartovať benzínos. No, tu s rukavicami. Dúfam, že vystačí tej nadobky, síce už prestalo tiecť, nechce sa mi novú hľadať. Sranda je, že je tu nový olej, škoda mi ho vyhadzovať, má dajak 3 motohodiny ten olej. Fajne nahriatý, tekutý, no a zakrutíme si. Ten šrúb som takto zľahka poutieral handričkou. Takže v podstate toto je skoro nový olej, má najazdených pár motohodín, poďme tunak, prejdeme na motor. Takže začnem napríklad z výfuku, to je jedno v podstate. Všetko je, tá šruba je taká zhrdzavetá, že... Jo, tak to tam áno. Zo spodu šruba. Takže... Tu sú naše opa. Prepáč, akože nechcel som. Takže tu máme naše kablíky, jo. No a takto. Ďalšia zatisnutá šruba, mi nehovor. Jo, to je jak puklo, kamo. Či ako karbon je. Dáme dole fajku, jo, aby potom nezabudnúť. No a cívka je u nás zapojená. Hej. Kiko, prišiel si mi pomáhať? Kriko chce papať, podľa mňa. Dáme si dole lánko spojky. Toto si zatlačíme dole. Jo. Vysunieme. Hotovo. Tunak je ten vlastný vchod toho lánka. Tunak sa drží. Toto veľká debilinka. Ešte stade. Takto, easy. Dobre, dám si dole karbec, tu dve šruby, iba odkrútiť, odpojiť hadičku palivovú. Kebyže som debil a stade to dám dole, tak vlastne odpojím to aj keby od kohutíka a bude celý benzín z nádrže sa vylievať, takže na to bacha. Tunak vypnúť benzín a stade to radšej vybrať, toto si odkrútim. Karbec, tunak dám. No, aby mi tam nešiel bordel, tak si tu obchám. Malé to je. No,
Hotovo. Počkaj, a tu tesnenie tu zostalo? Hej, tu zostalo tesnenie, hlavne nezabudnúť. Skoro všetko máme dole, aby dať dole motor, ale last one je odmontovať vlastne tú elektriku. Chcem všetky káble takto precviknúť, kúpim nové potom. Nie, sranduje. Takže tu je taký kábel management, stále poodpájam ich. Prvá pošla, tam je druhá ritena. Pošla, takže tu na kablíky, všetky zapojené, zelená, modrá s modrým. Takže aby pre mňa to ešte bolo ľahšie, vlastne sú tu dva zelené káble. Jeden má koncovku takú s čiernou izolačkou, tak aj v tom druhom konci tiež to zafarbím, aby som vedel. A môžeme poodpájať. 3, 4. Takže ako vidíte, všetko už máme odpojené. Neviem presný počet tých šrúb, ale asi tu je jedna, tu je druhá, tu je tretia a tu je štvrtá. Ja, to je desiatka, hej, som sa odžubal. Budem ich takto ukladať na zemi, že tu prvá, druhá a tak ďalej. No a idem na túto. Jaj, on je ešte o stupačky. Jaj, no. Som debil, akurát rozmýšľam, že čo som zabudol, ne? Že určite dačo, a tak kúkam celý čas na to, že určite dačo som zabudol dať dole. Reťaz. Nemám stojan, nemám kde oprieť motorku a dať dole reťaz. Že by to dám jednou rukou. Pozrite, jak to je, ja som úplný debil, som zabudol za tú reťaz, teraz som v prdeli, tak to je dole motor. Ešte som tu sám, nikto mi nevie pomôcť. Ty kokos, dobré, spadol mi motor. Hurá. Ja, ešte mi pricviklo ruku. To čo je, ty kokos? Vidíte? Dobre, že tu je ten vankúš. To sa tu hodí na fotku. Dobre, kým mi visí takto motor dole, tu vyberem reťaz. Dobre, tu najvisí, o chvíľočku sa k nej dostanem. Tu treba motor operovať. Dám ho tu na vankušík. Tu je pitbike, taký kastrovaný trochu. Tiež si to poznačím. Ako dolná šruba. Celú reťaz treba bude umyť, namastiť poriadne. Tak. Tu som našiel na zemi toto gumové tesenie, takže tiež bacha na to. OK, tu máme motor, som ho umyl vonku. Najprv odmastil, potom umyl. Je dosť čistý, aj zo spodku som ho takto otočil. Tunak pitbike, vyzerá jak elektrická motorka Suron. Lastovičkos, divočakos. To sú diely, tak to asi tu budú. Jo, podával som tam šrubky, aby vedieť, že kde ide čo. Takže tak, tunak je zakryté. Tunak som válec zakryl aj zo spodu, aby mi tam nešla voda, nezačal hrdzavieť ešte, nedaj Bože. Som hladný jak pes, ideme zajtra odniesť ten motor, takže zatiaľ čaute. Takže dal som ten motor do kufra a s otcom sme vyrazili. Po ceste nás jeden typek obehol a hneď potom mu veľký jeleň skočil do cesty. Bohužiaľ ho roztrepalo dajak 2 metre od nás, čiže mali sme na aute rôzne tekutiny. Tunak sme u mechanika v garáži. Na sklade 10 dní, objednal som 2-3 mesiace. Musia objednať priamo od výrobcu. Cestou naspäť sme navštívili taký krásny hrad a išli domov. Doma som už len čakal 2 týždne, potom som mechanikovi zavolal a on že ukladám drevo, ešte som motor nezačal robiť. Mal to potom hotové za pár dní. Vnúkom motory, jak vidličky rada, tak z vidličky tam je nanitované také kolesko celoradzi, hej. A toto kolesko vypadlo s tou hredelkou. No ja som ho nazad tam nalisoval a hefnul z varačku, hej. Nalisoval som ho, rozsáhnul, ako nanitoval na novom pod lisom. No a ešte som poistil, hefnul, že by nevypadlo už druhý raz. No už dobré rady. Pán doktor, ale nie vzlom, veľa nekúrte. No zatím keby dá, to kto nám bude upravovať? Ja znám, že kúrim veľa, no. Nový motor. Ešte ani nebehal poriadne. Prišli sme domov a ináč to bolo dosť dlhá cesta. Hneď som išiel ten pitbike skladať s jednou jedinou nádejou, že to už bude fungovať. Ale určite sledujte video ďalej, aby ste zistili, že jak to nakoniec dopadlo. Jo, pitbajček tunak, aj motor už po oprave, bol tam na handričke a som si všimol takú jemňučku, takú malú mlaku. Som sa posral, že to už tesnení, vyteká olej, to sa najviac toho bojím, hej. Ale nakoniec táto šruba
nebola dokrútená, z nej takto vytekal olej. Zapájal som si kabliky, tak to zaizolujem, zaviažem to krásne. Nebolo času, nič tu akože moc také netočím, iba to vlastne dávam naspäť, pretože je veľa hodín. Je 21:55, ty kokos. Chcem ísť spať, ale najprv to naštartujem, tým, že to ide, poskúšam rýchlosti a pôjdem spať. Ešte po oprave, ľahšie ísť za Kickstarter. OK, chlapi, tu máme pitbajček, máme super počasie, teplé. No ja si idem otestovať tento pitbike po oprave, dúfam, že sa všetko opravilo. Najviac som sa bál, že bude vytekať olej, ale olej pravdepodobne nevyteká. Vidím, že je suché. Plus som sa bál, že sa bojím, že budú vyskakovať rýchlosti, že dačo sa ešte stane. Takže toto si otestujeme. No. Krásna vôňa. Budem tunak vychádzať, dám jednotku, dvojku a potom z dvojky dám dole. No a som zvedavý, že čo bude. Či chytí neutral alebo nie. Čo, ideme na to, chlapi? Poveda, že choroba pitbajkov je tá... Lečo! Haľa! To tak nebaví s tou prevodovkou. Buď, Martin. To sa volá, že falošný neutrál. Táto dobre, proste tento motor to má, minulý motor to nemal. No a tu už máme... Pekne, aj sa dá chytiť neutrál, nejak na jeho piči. Falošný neutrál je proste, keď zaradíte si nejakú náhodnú rýchlosť, ale žiadna rýchlosť sa nezaradí. Ale furt tie falošné neutrály stále mi chytá. No proste. Je to fakt choroba čin a je to aj veľký mínus. The fuck? Čo? Kámo, to buď dačo je so spojkou. Čo sa stalo so spojkou? Ľudia moji, toto je taký Pitbike, tak na materinskú pitu, taký pitbike, to prevodovky, vyjené. Toto sú hnusné, pitbajky, preklaté, vyjené, špinavé. Radšek nejaký Japonci, rábik myslíme bardiť hóra. Ja som také nervákos. kolega, Pozdravujem ťa, už som nervózny, pozor na ten pitbike, narodený sem Holinko, téma s Holinko, téma je s kapem. Joj, ty kokos. Nemal som baviť debila, mal som sa doma položiť a doma to otestovať. Nie, mne trebalo to debila baviť. Všetko bolo dobré, len som vyšiel z podžubaného domu. Joj, spojka je keby celý čas. Jasne, spojka neodpája nič. No aj keby raz za čas nevracia a treba len akoby dotiahnuť lánko, nevždy poriadne vracia. Vidíte, jak teraz. Výkon je. Hej, toto spojka. Ja len testujem, že jak sa správa spojka. Ty kokos. Kamo. Čo je dneska? Čo je dneska?
Prasa s tým novým mikrofónom plné na hovno je. Čo je dneska za deň? No, čo horšie môže byť než toto? Ty kokos, presne na reťaz musel ísť. A hurúco tu je, jak pes, mám nervy. Jaj, bože, buď sem tak preklnutý, alebo kerú p***u, ja nevím, naozaj, skutečne. A čo horšie môže byť dneska? Brzdím, nič! Som spotený, palí slnko, jak debil. Už sa mi tu rozsypuje setup môj. Díky, že ne do bláta, tu, kde osy. Poďme sa všetci trošku ukľudniť, takže dáme si pár sekúnd oddych. Takže došiel som domov s nervami, tak som sa musel trošku ukľudniť a pokračovať v džubačke s týmto pitbajkom. Takže po rozoberaní toho motora sa roznastavila spojka, plus keď som pomalečky pušťaval páku spojky, tak mi to nevracalo. Takže problém je taký, že mi spojku zasekáva a neodpája sa tak, ako by mala. Tak ako prvé idem vyskúšať, či mi tá prúžina vracia, keď je odpojené lanko. Ak áno, tak chyba by mala byť teoreticky v lanku však. Takže prúžina nám vracia, tak som prešiel na lanko. Skúsil som ho takto dajak natiahnuť, dať čo poskúšať, ale nepomohlo. Pamätám, že dakedy som mal ten istý problém, tak som prešiel na samotný mechanizmus, ktorý treba len namazať olejom. Takže takto som si dal dole kryt spojky, toto okienko a rovno tam do toho nadžubal olej a hotovo, super mi vracia. No a už len pre istotu si skontrolujem funkčnosť spojky, čiže je potrebné naštartovať pitbike. Dať si ho na taký profesionálny stojan, hlavne položiť na ten spodný kryt motora a nie na samotný motor. Zaradiť jednotku a pri stisnutej spojke by sme mali nohou ľahko zastaviť zadné koleso a nemalo by sa už hýbať. Koleso sa mi hýbalo, tak som to išiel nastaviť pomocou desiatky kľúča a šrubováka. Ale nešlo mi povoliť tú kontramatku od samotnej šruby, a z 10 minút som sa s tým džubal a som to nakoniec nastavil spolu s tou kontramatkou. Ešte trošku, plné trošilinku. Nastavená spojka, ideme testovať. Spojka dobre. Opa, som myslel, že som na neutráli. Som rýchlo pustil. Teraz dobre išlo. No teraz mi prehodilo. Ako je to lepšie, ale ja nemôžem pochopiť. Týko, no neviem, chlapi. Sa treba ísť povoziť, reálne. Takže poďme si spoločne pozrieť a spočítať všetky problémy, ktoré som zažil počas takejto krátkej jazdy.
tam nervy poriadne. Brzdím, nič! Nič! 2, 3, 4, brzdím, nič do píska! No. Kámo, čo to je? Na čo to dalo opravovať? Nič sa neopravilo! No, čo je? Jaj, no faka. Zase dávať dole motor. Zase to robí. Reálne počas testovania tejto prevodovky som bol tak sklamaný a tak zároveň nasratý. Všetko bolo zbytočné a robí mi to isté, čo aj robilo. Dobre, asi ste už sami pochopili, že speedbike nič, tak som volal mechanikovi, že stále mi to robí. A on taký, že to není možné, čo si porobil. Tak ďakujem pekne, ešte úplne zo začiatku som chcel tam dať celý pitbike, aby to otestoval. Povedal, že nemá na to miesto a že mu stačí motor. Tak som tentokrát mu dal normálne celý pitbike, natrepal do oktávky dvojkovej kombi. Tam bolo potrebné len povoliť riadidlá a nakloniť ich dozadu. Sa kľudne, fajne zmestilo. Potom sme ho tam doniesli, dal som sa mu povoziť a potom sme išli domov. Po pár dňoch zavolal, že je to hotové. Dôvod bol ohnutý taký tenký pliešok v radiacom mechanizme. No a potom sme pitbike zobrali, platil som ďalších 50 eur, čiže dokopy je to 250 eur. Som mohol trošku doložiť a mať úplne nový motor, ale vidíte, dal som tomu šancu, veril som tomu, ale bolo to zbytočné. Prišli sme domov, neskôršie som sa išiel povoziť. A všetko dobre, už len taká malíčka vec, tá prevodovka je príliš citlivá. Odraďujem z trojky na dvojku, tam úplne treba ľahulinko dole, ťuknúť dobre, že ne prstami na nohe. Takže pitbike ide dobre zatiaľ, ale už neviem čo s ním, pretože brutálnom minuse, keď si takto zobrať. Ešte dávno som starý motor roztrepal a kúpil za 260 eur nový. Ešte aj ten teraz išiel do opravy, kde pošlo 250 eur. Už máme 510 eur a to je iba motor. Takže neviem, jak to s ním bude ďalej, ale ďakujem vám, že ste si dopozerali toto video do konca. Už druhé video vydám s takou prestavkou, že mesiac, pretože bola ťažká doba, veľa roboty, veľa rôznych vecí mám na hlave, kola a tak ďalej. A tunak som si dal na tom strihu trošku záležať, tak dúfam, že sa vám toto video páči. No a majte sa chlopi, čaute, držte sa.